sledovaní inštruktážneho videa na obsluhu setoboxov. Dnešná časť, televízny program EPG. Čo pôjde dnes večer v telke, alebo aký film si pozrieme cez víkend? Takto sú často kladené otázky všetkých nás televíznych divákov. Na jej odpovedanie vám stačí stlačiť jednoduché tlačidlo na vašom televíznom ovládači, označené ako EPG. Jednoducho po slovensky povedané televízny program. Skratka EPG pochádza z anglického slova Electronic Program Guide. A toto malé tlačidlo dokáže veľké veci. Po jeho zatlačení sa objaví okno, v ktorom si veľmi jednoducho, prostredníctvom smerových šípok, vieme na aktuálne zvolenom kanáli prezerať televízny program. A to až 2 týždne dopredu aj s detailnými informáciami o relácii v spodnej časti obrazovky. Podobne ľahkým spôsobom cez smerové šípky sa vieme dostať až do obdobia vyše 3 týždňov do minulosti a takto si zistiť, čo a kedy televízny kanál už odvysielal. Presný dátum prezeraného dňa je zobrazený v hornej časti obrazovky. Dvojitým zatlačením tlačidla EPG sa ocitneme v obrazovke, ktorú nazývame Multi-EPG a ktorá zobrazuje televízny program naraz až na 7 televíznych kanáloch spolu s detailným zobrazením informácií o relácii, na ktorej sa práve s kurzorom nachádzame. Žltá kolmá čiara v Multi-EPG naznačuje polohu aktuálneho času. Ikonka Live, ktorú si isto všimnete, je umiestnená na reláciách, ktoré sa práve vysielajú a na ktorých kanál sa vieme z tohto okna priamo prepnúť cez tlačidlo OK. A čo so zábudlivcami? Nezabudli sme ani na vás. Veľmi jednoducho si pripomeniete televízny program. Poďte sa pozrieť ako na to. Umiestnením kurzora na reláciu z budúcnosti a potvrdením tlačidla OK na diaľkovom ovládači si z ponúknutého menu zvolíme možnosť pripomeň začiatok relácie, čo sa prejaví umiestnením ikonky zvončeka pri požadovanej relácii. Na takto označenú reláciu už potom určite nezabudnete, keďže tesne pred jej začatím nás na ňu setobox upozorní. Budete mať možnosť okamžite na daný kanál prepnúť, či posunúť si túto pripomienku o 10 minút. Šikovné však! Prezeranie si televízneho programu pomocou jednoduchého malého tlačítka EPG je veľmi jednoduché a určite pre zákazníkov veľmi praktické. Stačí si už len vybrať svoju obľúbenú reláciu a kanál a nech vás nič neruší pri jeho sledovaní.